Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ctení členovia vlády, už tu od mojich kolegov z strany Hlas sociálna demokracia jasne zaznelo, že dôvodom na odvolávanie predsedu vlády nie je len diplomová práca, ale najmä okázalé porušovanie sľubov voličom. Napriek tomu, že práve vďaka svojim sľubom dnes Igor Matovič vládne, neváha sa ľuďom vysmievať do očí a konať presne opačne, ako pred voľbami sľuboval. Neznamená to, že by sme sa pri diplomovej práci pána Matoviča nemali pristaviť, pretože práve tá dokonale dokresľuje jeho charakter. Celá diplomová práca predsedu vlády je jeden podvod. Pán Matovič o nej neustále rozpráva niečo iné a opäť klame ľuďom. Tvrdí, že sa mu nechcelo písať 80 strán do počítača, a tak mu prácu prepísala sestra jeho kamaráta z jeho ručne písaných poznámok. Keď však vyšlo najavo, že práca obsahuje ukradnuté celé state, zrazu boli z poznámok vyznačené časti kníh, ktoré neporiadna sestra nedocitovala tak, ako bolo treba. A pán Matovič samozrejme nezistil, pretože si diplomovú prácu ani nepozrel a už si ju nikdy v živote nepozrie. Ani ju nechce vidieť. Preto ju ani nikdy nezverejní, aby ich svoju diplomovú prácu, ukradnutú diplomovú prácu, nemusel čítať v novinách. Ďalší smutno smiešný argument predsedu vlády je, že na školu nemal čas, pretože on podnikal. Tak si nám dovolím pripomenúť, že ako náš pán premiér podnikal. Podnikal tak, že sa stal uznávaným daňovým podvodníkom a za svoj skutok nebol potrestaný len preto, že ten skutok bol premlčaný. Podnikal tak, že na požičanej Fabii podľa vlastného vyjadrenia najazdil 600 km denne a jeho mama mu robila spolujazdca. Podnikal tak, že sa dodnes nenašlo jeho účtovníctvo z kľúčových rokov a za dodnes nevyjasnených okolností sa zbavil svojej firmy predajom vlastnému zamestnancovi deň pred daňovou kontrolou. A dnes sa pán Matovič postaví pred kamery a vyhlási, že jeho podnikanie bolo hrdinstvom a diplomovou prácou zároveň. Nuž, dámy a páni, v tomto má pán premiér absolútnu pravdu. Podnikal rovnako podvodnícky, ako písal diplomovú prácu. Ak na školu nemal čas, mal si ju jednoducho zanechať, ako mnohí ďalší ľudia, ktorí uprednostili kariéru a zárobok pred vzdelaním. Ale teraz mi dovolte, aby som sa ešte aj dotkol tých všetkých nesplnených sľubov. Jedno z kľúčových oblastí programového i celého pôsobenia hnutia OĽaNO v politike bola sľubovaná transparentnosť a profesionalita štátnej správy. Roky sme počúvali, ako treba štátnu správu odpolitizovať, ako v nej musia dostať hlavné slovo na ne odborníci a na každý dôležitý post vypíše táto vláda skutočné transparentné výberové konanie. Musím vám povedať, že oblasť personálnych nominácií je pre vašu vládu totálnou katastrofou. Pod rúškom koronakrízy táto vláda pripravila noveľu zákona o štátnej službe, ktorá mala jediný cieľ – umožniť vláde zbaviť sa nepohodlných úradníkov a dostať ich mimo svojho miesta. Bez doteraz potrebnej praxe v štátnej správe, bez konzultácií s odbormi, bez doteraz platných lehôd na prijatie organizačných zmien ste spustili politické čistky. A znie do oblasti, ktorá lepšie vystihuje, ako veľmi pohordáte svojimi voličmi. Je to transparentnosť pri výbere ľudí do štátnych funkcií. Vaša vláda si pritom slovo transparentnosť do vášho najgeniálnejšieho programového vyhlásenia vlády napísala presne 90 krát. Realita je však úplne, ale úplne iná. Minister zdravotníctva odvolal 12 riaditeľov štátnych nemocníc a napríklad najväčšiu detskú nemocnicu na Slovensku vedie známy Lesník. Nemocnicu v Prešove vedie výrobca okien, ktorý je obvinený z trestných činov krátenia daní. Novým riaditeľom Všeobecnej zdravotnej poisťovne, druhým najvplyvnejším človekom v zdravotníctve, je človek s jasnými väzbami na skupinu Penta. Presne tá Penta, ktorej Igor Matovič na Cypruse
so slzami v očiach plakal pri ich schránke. Dodnes nie je jasné, za akých kritérií prebehlo výberové konanie na post riaditeľa Všeobecnej zdravotnej poisťovne a médiá vyslovili vážne pochybnosti a naozaj zvíťazil najlepší kandidát ozaj? Dámy a pani, Banský úrad vedie nabídkar a ďalej si vyberá svojich kamarátov z jachty. Členkou súdnej rady je súdkyňa Svetlovská, ktorú ste si v rozpore s programovým vyhlásením vlády pretlačili v spolupráci s Kotlebovcami. S tými Kotlebovcami, s ktorých ste sa tu pred chvíľočkou smiali. Vtedy vám boli veľmi dobrí a poslúžili na presadenie toho, čo ste chceli. Nebudem tu hovoriť o ľuďoch, ktorí vďaka svojej nekompetencii museli svoje posty opustiť po niekoľkých dňoch či týždňoch. Či už to bol pán Maroš, Mihal, pani Bílecová či pani Krištúfková. Personálne nominácie sú jedným obrovským zlyhaním súčasnej vládnej koalície. Tým najokázalejším porušením volebných sľubov v oblasti transparentnosti bolo obsadenie 72 postov prednostov okresných úradov stranickými úderkami OĽaNO. Takzvané akčné peťky, ako v 50. rokoch, vyberali tých najkompetentnejších ľudí. Post prednostu okresného úradu ešte v máji pán Igor Matovič, prepáčte, pán magister Igor Matovič, vydával za vzor toho, ktorý nesmie byť obsadzovaný politicky. Potom zahral svoju obvyklú hru na zbavenie sa zodpovednosti. Vyhovoril sa klasicky na svoj poslanecký klub tentokrát, ktorý si ho vraj zavolal na koberček a tam ho donútili dosadiť na miesta prednostov politicky nominovaných ľudí. Táto politizácia štátnej správy, ktorá v histórii koaličných vlád nemá obdoby, keď všetky okresné úrady obsadzuje jediná politická strana. Máte v sebe tú nekonečnú drzosť nazývať tento krok odpolitizovaním. Žasnem. Transparentnosť sa mala odraziť aj v ďalšom nekonečne opakovanom sľube magistra Igora Matoviča. Ten sľuboval, že bude vládnuť otvorene a čo nebude tajné, to bude verejné. Média už niekoľkokrát upozornili, napríklad aj na analýzu, ktorú pred 2 rokmi vypracoval ešte pre štátne železnice dnes najnepotrebnejší člen vlády, vicepremiér Štefan Holý. Analýza nastala 300 000. Nikto však nevie, za čo sa v skutočnosti naše spoločné peniaze zaplatili trnavskej firmičke pána Holého, pretože zverejnenie analýzy dodnes odmieta aj on, aj železnice, aj úrad vlády. A verte mi, že už sa to nikdy nedozvieme. Ako by sme mohli požadovať zverejnenie akéhokoľvek dokumentu v mene transparentnosti, keď Igor Matovič odmieta zverejniť svoju vlastnú diplomovú prácu. Jej zverejnením pritom môže jasne dokázať, či je to plagiat, alebo to plagiat nie je. On v priamom prenose povie, že ju nezverejní, lebo zlí novinári mu skáču do reči. S takýmto slaboduchým odôvodnením môže vláda utajiť úplne, ale úplne čokoľvek. Dámy a páni, netransparentné výberové konania, nezverejňovanie vecí, ktoré majú byť zverejnené, politizácia štátnej správy ako v 50. rokoch, to sú výsledky práce vlády Igora Matoviča za prvé 4 mesiace. Musím povedať, že napriek krátkosti času je úplne jasné, že ste si zo svojich volebných sľubov urobili trhací kalendár. A preto musím dnes konštatovať, že zlodej, klamár a podvodník nemôže byť ďalej predsedom vlády. Ďakujem pekne.